Vančo. Ďakujem za slovo, aj keď teda pán kolega Lupták ma úplne odrovnal svojim vystúpením a je veľmi ťažké zdržať sa akéhokoľvek komentára, pretože popierať Reagujte veci, na ktoré sú poslankyňu. zjavné, je naozaj, že a takýmto spôsobom je niečo fakt odrovnávajúce. Každopádne k novele trestného zákona ďakujem kolegyni Jurík za jej vystúpenie. Chcem len doplniť, že to skrátené legislatívne konanie okrem toho, že vyprodukovalo množstvo chýb a nie len rozpor s európskym právom, ale je tam množstvo vecí, ktoré budú mať praktický dopad na súdne procesy v rámci trestných konaní. Advokáti sa nám ozývajú a advokátky s tým, akými konkrétnymi vecami bude problém a je problém, ako náhle bude tento zákon zverejnený. To, že Ústavný súd nezastavil tento zákon, lebo si povedal, že by príliš zasiahol do právomoci parlamentu, neznamená, že tento zákon je v poriadku ani zďaleka. Bude spôsobovať obrovské problémy v aplikačnej praxi v trestných konaniach. A my sa tu stretneme ešte veľakrát, to vám garantujem, kolegovia, aby sme opravovali to, čo ste pokazili pred pár mesiacmi. A keby teda okrem tých všetkých vecí, ktoré to spôsobí v rámci trestných procesov, mňa by aj zaujímalo napríklad, že v akom stave je príprava a implementácie restoratívnej justície, koľko ľudí bolo prijatých, psychológov, sociálnych pracovníkov, probačných mediačných úradníkov, alebo aspoň vytvorené miesta, ako ten systém bude vyzerať. Ja som naozaj veľmi zvedavý, čo sa bude diať potom, keď ľudia, ktorí za súčasného systému by išli do väzenia a bola by